Dneska idem natočiť Dute Heft Wars. To sme my vlastne. To hru som hral. Čo ho pozná, alebo niečo. By to chcel, aby som robil niečo ukradnúť tank alebo vrtuľník, tak napíšte do komentáru. Albo po vrtuľníku. Neviem, kde je vlastne politika, alebo nejaký kde budú peniaze alebo niečo. Normálne Lamborghini toto tu. Ale tam sa asi nedá postaviť. Nie, nedá. Tam je... Tam asi bude. Tam bude. Ty brďo. Tam bolo tak zbarkované. Motor je. To je dosť rýchle. Ideme sa pozrieť na mapu. Musíme nájsť. Tu je most. To je letisko. Tu je vrtuľník. Tu, áno. Musíme... Musíme v tom moste. Že ten most. Cez ten most a tam je to stač. To je taký prechod, ako keby. Som sa zlakol, že si zničil to pekné a... Nič. To asi nepočuli. Tam niečo horí. Ani jašky si zarábam s driftami, to je dosť čudné. To je dosť čudné, že si proste keď robím drift, zarobím peniaze za to. Ideme ďalej. To je letisko. Cesta, lietadlo a... Už som myslel, že tam je vrtuľník. Musíme cúvať a tu by... To by mal byť vrtuľník. No hej, je tu. Neviem, si vezmeme. Len tak. Dúfam, že nás nebude naháňať. Budú nás naháňať asi poliši. A do
dostaňme sa. Ideme hore. Nenaháňajú nás. Kde ideme, neviem. Ideme sa tu pozrieť, že čo tu je všetko. Jeden typeček, môj kamarát, mi napísal, že toto je dosť dobrá hra, tak idem si ju zahrať. Teda ju hrajem už. Počuli ste to? To som ja strelal. Áno, to ja strelal. Už radšej nebudem strelať, bo idú povyššie. Ticho, buď. Nejaká väža. Kolotoč. Idem skúsiť pristáť na tú loď. Že či to bude na pláve. Či sa mi to len stá. Áno, na pláve. A to je na vrtuľník. Počkajte, niečo je ešte predo mnou. Dosku. Nejaká loďka. Nie je to vojenská loď. Ale na čo teraz pristanem? To je vojenská loď. Hej, tam je stíhačka. Nic, ja si idem po stíhačku. Pristaneme, pekne. Dúfajme, že nezomrieme. Hell na. Idem si po túto stíhačku. Vyskúšame, že jak sa je so stíhačkou. A vrtuľník. Nie, nie to. Hell no. Vyleď! Ona nevyletela. Nešlo hore. Ale ešte funguje. On vyletela niekde. Trošku u mne. Pristaň. No nefunguje už. Ale to je dosť dobrá loď. Čo tu máme? Granáty, peniaze. Čo? To sú asi moje peniaze, hej. Ideme skúsiť sa nejak zabiť v tejto hre, alebo ideme Toto by som aj ja prežil, ti poviem. To on proste iba trošku skočil z takého kopčaka, on proste hneď ubratý je jeden z život. Tam ten žeriel. Nebu. Si vypnem navigáciu. No. Lebo to je jedno. No mi to zavadza. Tak už nezavadza. Už si vypnúť navigáciu. Kde je? Toto čo je? Počkaj. To by sme museli vrtuľníkom. OK. Možno to dáme na budúcej časti. Na budúcej. Proste, že pôjdeme toto preskúmať, že čo tu je. Čo som použil, lebo tu je tá loď. OK, tak. Ale tu je vojenská stanica. Čiže to je nejaký prechod. Letisko, to je nejaký prechod. OK. Napíš do komentárov, že či to mám preskúmať. A daj like aj odber. Tak, toto bolo všetko. Ľudia. Na budúce. Čaute.